Čo vás najviac štve z toho, čo žijeme a čo chcete najviac zmeniť? Čo by som chcel zmeniť? Zmeniť by sa toho dalo strašne veľa, ale najpáčilejšie je, myslím si, lekárska starostlivosť. Hlavne preto, že už mám svoj vek. A našťastie si musím zaklopať, že ja som ešte ako tak v poriadku, ale strašne veľa známych, ktorí majú obrovské problémy. A hlavne finančné problémy, čo sa týka zdravotníctva, liekov. Zdravotníctvo zadarmo. Bola, kedy možno bolo. A vy ako ste na... Ja presne s tým súhlasím, čo povedal kamarát, a ešte by som pridal ceny potravín. To skutočne podľa mňa je veľký problém. Môžete prezradiť, z akých peňazí žijete? Plus, minus, nie teraz akože ukážete mi pásku dôchodcovskú. Je to hlavne z úspor. Tie dôchodky už nestačia. Ja ešte nemám dôchodok, ale sú to hlavne úspory. A keď sa minú? Áno, tak je veľký problém. Ja som 30 rokov podnikal. Mám veľmi malý dôchodok, ale našťastie. Bol som aj politický väzeň. Čiže niečo mi prilepšilo to, že za každý mesiac odsedený dostávam 5 eur, čiže... To sa oplatilo. To neoplatilo sa, ale bohužiaľ taký bol život za komunizmu. A mal som odsedených 3,5 roka, čiže mi to robí nejakých 165 eur mesačne k tomu minimu. Takže akože dá sa, ale ako je to veľmi smutné. Ale stihli ste niečo našetriť? Áno, trošku áno. Lebo človek, keď nenašetrí, tak to je ťažké. A za čo ste sedeli? Za podvratnú činnosť? Nie, ako dávali mi priatelia, poutekali na západ v 70. a 80. rokoch. A ja som vtedy študoval na Vysokej škole v Bratislave. A dali mi to, akože som vedel o tom, že som im akože napomáhal. No ale nakoniec zistili, že to nebolo tak a bol som rehabilitovaný a amnestovaný a jedno s druhým. Takže... Ako sa pozriate na tie dni, keď sme kľúčikmi štrngali a tešili sa? Ja som už vtedy vlastne dostal svoj pas, takže som už mohol chodiť. Mal som bratranca v Mnichove, tak som chodil tam. Čakal som trošku rýchlejší postup. Veľmi pomaly to ide. A teraz sa to zabrzdilo. Koľko tomu dávate, tak reálne odhad, kedy uvidíme, že sa to začne zlepšovať? No, pri tomto tempe, čo bolo doteraz, je to veľce bieda. A hlavne tie 3 roky posledné, čo boli, to je hotová katastrofa. Takže veríte, že keď sa to zmení, tak máme nádej. Nie rýchlikom, ale nádej. Nádej by bola, ale musela by prísť nejaká taká stabilná vláda, ktorá nemôže skončiť za 2-3 roky, alebo ani jedno funkčné obdobie, lebo za jedno funkčné obdobie sa nedá spraviť nič. Preto ste tu obidva, hej? Aj. Áno, preto sme tu. A chcel by som sa vyjadriť tomu 89. Ja som mal vtedy 19 rokov a tiež sme čakali rôzne zmeny a myslím, že ešte tie zmeny ešte len prídu. Veríte? Verím, že to bude lepšie, Ďakujem. Keby bolo viac peňazí, bolo by viac pokoja? Áno, jasne. A hlavne už normálnu vládu konečne. Po 3 rokoch chaos sa stačilo ozaj. Poďte dať dve vety. Hovorte. No, ako sa vám žije posledných 3,5 roka? Na figu. Ja som už pred chvíľou nadal. Otvorenie na figu. Čo je najťažšie? No my sme dôchodkyne, ale nie ten dôchodok, taký som dova. Ale nemá... A domy? Všetko? Toto, že veľké domy. Ste chystali veľké domy, že deti zostanú? Tri deti, ona mala 4 aj každý. Nie, ja som mala 3. Tri deti. A deti nezvládajú, nie je práca v okolí? Ako? Prečo deti nezvládajú byť s vami? Každý. Postavil svoj dom. Nechceli vyplácať druhých súrodencov. Radšej budú bývať extra. No? Ej, vám z toho smutno? Je, ale jeden je v záhrade, tak blízko mňa, takže to je aj vám je smutno? No, tak sem tam niekedy,
Ale však ich mám na druhom konci, tak ich idem pozrieť. Zdá sa vám, že teraz už tie deti nejako nemajú tak v krvi, že jeden z nás sa bude musieť často najstarší alebo najmladší postarať o tých rodičov? Moja dcéra bude. Áno. Už viete, že... Áno. Najstaršia. Ja som sa starala o svoju matku 16 rokov, ale neviem, či sa moje deti, lebo mám synov, či sa o mňa postarajú, to neviem. Není som si istá. A od čoho to závisí? Od náboženstva, od výchovy, od čoho? Nie, lebo je strašne... Čile taký svet, že každý sa stará len o seba. Ale musíme zmeniť toto, nie? No však mali by sme. A keď nie, tak pôjeme do domu dôchodcov a dáme pre štát aj domy aj všetko. A nebudeme mať za čo ísť do domu dôchodcov? Každý mesiac je to drahšie, už na to nebude. No ale keď predám dom... Tak to už ste Dzurindovec, kde som vás stretla? Dzurinda chce, aby sme predali domy, byty a aby sme potom si... Kde si predal on svoj a nie naše. Takže nebojíte sa tej budúcnosti v tom domove? Troška sa aj obávam. Obávam sa to. Preto ste teraz prišli sem, lebo toto je sociálna demokracia. Ja som veľká podporovateľka Smeru. Aj vy? Mala som muža policajta, no tak. Tak je to jasné. Volakedy, keď deti chodili do školy, som mala problémy, že som ich dala na náboženstvo, lebo samozrejme bolo... Čil, je to všelijaké. Vy ste tu, to znamená, že sa angažujete, že veci sú vám jasné. Čo by ste odkázali tým, čo ešte sedia doma a rozmýšľajú, keď sa budú rozhodovať na poslednú chvíľu, práve vtedy, keď už vojdu do miestnosti? Že od toho, ako si zvolia alebo nezvolia, bude závisieť ich budúcnosť a veľmi konkrétne sa ich to dotkne, najmä v najbližších rokoch, keďže momentálne žijeme v takej náročnej situácii, máme krízu, tak nech naozaj, že porozmýšľajú, vyberú a nech idú do tých volebných miestností. Vy ste už rozhodnutá? Áno, ja som. Hej. Tak držím palce, aby to vyšlo. Vy ste už rozhodnutí, koho budete voliť? Ja som, samozrejme. No, dá sa to aj prezradiť, lebo určite, tu sa mieša všetko. Určite, ja budem voliť určite Sasku. Volím vždycky SAS, pretože to ako podnikateľ viem, že oni dávajú reálne veci pre podnikateľov, jednoducho reálne zlepšujú podnikateľské prostredie na Slovensku. A ešte vás nesklamali, lebo tá vláda, kde bola aj Saska, mňa osobne veľmi sklamala, hoci som nemala nič proti Saske, ale pre mňa toto bolo veľký prúšvih. Sklamali, nesklamali ma, lebo v podstate celá politika na Slovensku je docela veľký chaos. Či to bolo za Fica, či to bolo za Danka, pamätáme si to, jak Danko vypovedal koaličnú zmluvu a teď. To si už nikto nespomenie. Všetci nadávajú na to, že jak bolo za Matoviča zlé, jak bolo chaos. Ne, chaos bude tu vždy. Proste, Dobre, niekedy musí prestať, kedy prestane? Takto, základná vlastnosť demokracie je, že niektorí ľudia ju chápu ako chaos. A to není chaos. Demokracia je o tom, že sa vymenujú názory. Jednoducho, keď máme vo vláde nejakých 3-4 politické strany, oni si vymenujú názory. On to vyzerá ako chaos. A to není chaos, to je vymenenie názorov. To je demokracia. Toto je demokracia. Viete čo? Opak chaosu je to, jak sme mali 40 rokov za komunistické strany, že vlastne nikto s nikým nekomunikoval. Bol klid. Bolo akorát tak, že jediné, čo bolo... v televízii novinách bolo to, že pán Chňoupek Štrougal privítali niekoho na letisku, prišiel nejaká delegácia, išla do Moskvy, potom sa vrátila, privítali, no úplne nesmysly. Proste to bolo, nebol chaos, bola nuda, bolo to o ničem. Ďakujem. A ešte zhodnoťte pani prezidentku, tá tiež chodí len vítať a preberať ceny. Funkcia pani prezidentky, alebo pána prezidenta, to je, u nás je veľmi obmedzená. A v podstate to, čo hovoríte, to je vlastne jej funkcia. V podstate ona nestúpe do politického boja, nerobí, nekomunikuje. No pozor, táto vláda je už jej, tak už je to jej povinnosť. Tá vláda není jej. Tá vláda je úradnícka, ona ju len zvolila a to nie jej. U nás nemá žiadne kompetencie, aby... To není jej vláda, neviem, to je zase nejaký... Proste jednoducho, nastala situácia, keď bolo treba urobiť úradnícku vládu,
tak proste ducho, kto to má urobiť? Mal to urobiť nejaký oný Jožko Mrkvička, nejde z Hornej Dolnej? Dobre. No. Ďakujem. Prosím. Pohodička, ale nebudeme sa vraždiť, že máme iné názory. Ale nie, Ježišmaria, čak ja... Viete čo, ja som tu kvôli tomu, že ja chcem vidieť, aké sú tie meetingy. Ja chcem vidieť, jak toto funguje. Včera som bol na meetingu OKS. Chodím na meetingy už roky, dokonca 5-4 rokmi, ma ešte mám ukázať fotku. Som bol aj s pánom Hegerom a Naďom, vtedy keď ešte malo Olano, ešte 4%, mali tu taký malý meeting, bol tam 5,5 človeka. Nejak toto tu. A jednoducho vyhrali voľby. Takže možno teraz je tu toľko veľa ľudí a prehrajú voľby. Uvidíme. No. Prečo ste prišli sem na toto zhromaždenie Smeru? Viete, že ste na Smere? Preto som sem došiel, aby som vyjadril podporu tomu človeku, ktorého budem voliť. To je pán Fico a strana je číslo 16. Výborne. A vy aj s dieťatkom nemali ste čo robiť, išli ste po parku a tak ste sa sem dostali. Mali sme čo robiť, ale chcela som tiež vyjadriť podporu Smeru. Budeme určite voliť celá rodina. No keď mám povedať pravdu, tak sme prežili ako Slovensko a Slováci 3 roky katastrofy. To, čo dorobili bývalí koaličníci, neskôr Heger a teraz sa k tomu pridal aj Odor, to je niečo na skutočné zamyslenie. To už sa nesmie opakovať toto. Dobre, prečo si myslíte, že sú bez ksichtu, neviem to inak povedať, že sa momentálne tvária, že oni tu neboli? No viete čo, tvária sa tak, jak svätí za dedinou, jak keby ozaj tu neboli. Viete čo, a to je taká drzosť, že skutočne, ako náhle vyhrá Smer a pôjde do koalície s tými príbuznými stranami, tak už si nezaslúžia ani zľutovanie. Ale myslíte si, že by pomohlo, keby sme išli do ulíc? Myslím si, že áno, lenže pýta si to veľmi veľkú účasť. Tomu nepomôže 10 alebo 15 tisíc. To si pýta 50, 100 tisíc, aj viac.